Teraz dobre nebila. Ukázal trochu tvrdosti a okamžite vysúva rýchleho Kapralika a ten dokáže uniknúť každému obrancovi. Kapralik je v šanci. Adrian Kapralik 2-0 pre Slovensko. 23. minúta. Rýchlosť je jeho naozaj najsilnejšou stránkou. Áno, obidva góly urobil. Tento si vychúval. Súľa Kapralikovi, to je spolupráca Žilinčanov. Až 10 ich je v nominácii trénera Kontaša. Krásna akcia našich. Kapralik tam má trusu v 16. Stále Kapralik na pravej strane prihráva trusovi. Šanca Gaučí, gól 1-0. A týmu a na ďalší zraz išiel do Ačka. Čiže chalani musia pochopiť, že z 21. majú veľmi blízko do Ačka a dneska mladým je cesta otvorená. Rozhoduje opäť Kapralik, prepáč, preruším ťa, šanca našich so zakončením a je to 3-0. Trusovi to... Jan Bernát, podarilo sa mu na dvakrát dostať cez obrancu. Kapralikové zakončenie 4-0. No a však si to viete spočítať aj sami. Pán Kentoš. ...pasov hraných doma. Bilancia 9 víťazstiev, 3 remízy a 2 prehry. Teraz otvorený priestor pre Kapralika. Ten si šikovne zasekol Madua. A... Výborne napádaný. A pozrite sa, ďalší žilinský break a znova to bude sám na brankára a znova Kapralik, kto iný, 2-0 pre Žilinu. To je neuveriteľné, k čomu sa dnes dostal Adrian Kapralik a v 41. minúte zvyšuje na 2-0. Teraz vyťažiť ešte Krčmarevič. No a na druhej strane opäť v úniku Kapralik, pozrite sa na to, 3-1 pre Žilinu. Aké to je jednoduché, v 65. minúte Kapralik. A dopredu ide Žilina. Pozrite sa na to. Traja proti trom. Adrian Kapralik. Prihrávka na Kurbinovského. Veľká šanca pre Žilinu. Ale nie. ...zania žilinského týmu. Veď Vahan Vyčahčian je druhým najlepším strelcom Žiliny. A pozor teraz, pozrite sa na to, koľko to trvalo. Adrian Kapralik zvyšuje na 3-1. Ešte... Žilinskému tlaku Rusnak. Nabieha aj Kivior. Center na vzdialenšie žrdie Kapralík a ten dáva gól na 3-2. Žilinčania opäť idú do vedenia. Tretíkrát za... ...straveného gólu. Ešte sa naopak Žilina snaží útočiť. Bernát posúva Kapralíkovi. Ten prihráva predprázdnu bránu a Jakub Paur zvyšuje na 3-0. Ďalšie prenesenie hry od Žilinčanov, Kapralik a jeho vynikajúce spracovanie. Kapralik si to ešte hodil do 16-ky, pekná strela, Žilina vedie 2-1. Jeho výborných štatistík aj mimo aktuálneho ligového ročníka. No, ďalší bodový zisk by chcel zaznamenať určite aj dnes. Teraz však bude musieť likvidovať. Završil zlatý hat-trick v tejto sezóne. To bol ďalší kontakt v pokutovom území aj v tomto prípade... V tajomnom zápase v tejto sezóne Trenčín tu v Žiline prehral so Žilinou 4-2. Vtedy sa rozhodlo v závere...